Ako by zemplínske publikum tušilo, že to nebude zápas podľa jeho gusta. V sobotu podvečer totiž michalovských futbalistov prišlo na domáci štadión povzbudiť v dueli proti Tatranu Liptovský Mikuláš len niečo vyše 700 platiacich divákov. Prvých 20 minút bolo v hre MFK tých najlepších. V 20. minúte, kedy padol úvodný gól duelu a prvý zemplínčanov, bol pre domácich hráčov momentom, kedy akoby sa uspokojili s priebehom hry. Tak aj skončil prvý polčas. V druhom však už mali najmä v koncovke navrh Liptáci. Najprv v 59. minúte vyrovnal Jendrišek a Michalovčanov v 67. minúte dorazil Gaži. Svoje mužstva obhajujú obaja tréneri. Tak ja som rád, že sme sa konečne dočkali prvého víťazstva. Malo nám to 13 kôl, ale je to tu, som rád. Som rád za chlapcov, za vedenie klubu, za fanúšikov, za sponzorov, že sme to prelomili. Prvý polčas nám tam nefungovali presuny, zaisťovanie v tom novom rozstavení, čo domáci dokázali využívať. Dali nám gól, mali ďalšie šance a šťastím pre nás bolo, že prvý polčas skončil len 1-0 pre domácich. Prvý polčas koľko? 5-6 tutoviek. Zápas mal byť zavretý, rozhodnutý. Naša strana je asi dovolím tvrdí. Výborný zápas odohratý, aj napriek tomu, že to možno znie komicky, že jedna to sme prehrali, ale ten zápas z našej strany mal naozaj veľmi slušný parameter, sme sa dostávali často za obranu, veľa golových šancí, čistý golových šancí, nie že len nejakých náhodných, vypracovaných. Z našej strany slušný výkon, dobrý výkon, veľa dobrých vecí smerom do ofenzívy. Neuznaný regulárny gól. A dneska to bol presne zápas o nevyužitých gólových šanciach z našej strany, hovorím 100%, a o triviálnych chybách. Superovi by sme darovali víťazstvo. A to doslova. Preto sľubne sa začínajúci duel pre Michalovčanov napokon skončil v ich neprospech 1-2. Hneď v stredu sa na Zemplíne dohrávalo 10. kolo Fortuna ligy, kedy sa MFK postavil pod Brezovej. A to už bola hra o niečom inom. Tréner Hrnčár urobil pár personálnych zmien na ihrisku a oplatilo sa. Tento raz si Michalovčania zaslúžili vyhrať. Ich tlak na súpera bol prakticky počas celého stretnutia, ktorého vrcholom bol gól Marcina v sieti železiarov v 42. minúte. A keďže to bol jediný gól zápasu, Michalovčania zdolali Podbrezovú 1-0 a po dvoch prehrách získali vytúžený plný počet bodov. Pred ťažkým meraním síl s lídrom tabuľky Slovanom je to pre Zemplínčanov veľké povzbudenie. Na domácom trávniku súperov z Bratislavy privítajú už v nedeľu 16. októbra o 19. Príjemné nedeľné predpoludnie zažili aktívni Michalovčania, ktorí sa vybrali ku gymnáziu Pavla Horova. Tu sa už od rána konala prezentácia účastníkov 5. ročníka jesenného behu Michalovčanov. Súťažilo sa v kategóriách mužov a žien bez rozdielu veku, ale aj detí. Spolu chlapcov a dievčat do 9 rokov. Na trať dlhú pol kilometra sa postavilo 13 detí. Najrýchlejšími v tejto kategórii bol Samuel Honč a Zuzana Mihaľková. Dospelí pretekári spolu ich na štarte a v cieli pri gymnáziu bolo 45, bežali na trati dlhej 2,6 kilometra. Spomedzi mužov s najlepším časom dobehli Michal Červeniak a hneď za ním Marek Lesník. Najlepšia spomedzi žien bola 14-ročná Mariana Puchľáková. Usporiadateľmi a hlavnými organizátormi jesenného behu Michalovčanov boli okrem gymnázia Pavla Horova aj tento rok mesto Michalovce a Atletický klub Michalovce.